Ak sa neustále cítite nepokojne vo svojom okolí alebo váhate s vychádzaním von, potom by táto, malá vychytávka, o ktorej budem dnes hovoriť, mohla byť anielom strážnym, ktorého by mal mať váš domov. Toto nie je obyčajné laserové ukazovátko. Je to vysokovýkonné laserové zariadenie vyrobené s použitím nemeckej vojenskej technológie, špeciálne navrhnuté renomovaným kriminológom, aby skutočne ochránilo vás a vašu rodinu v kritických chvíľach. Aká je jeho sila? Jediný lúč dokáže okamžite dosiahnuť teplotu 1000 stupňov Celzia, ľahko zapáliť predmety, rezať kov, plast a dokonca aj drevo, s maximálnym dosahom 900 metrov. V núdzových situáciách dokáže nielen rozptýliť hrozby, ale slúžiť aj ako núdzový signál. Je tiež užitočný doma, pri oprave skrutky na aute, oprave plota na farme alebo dokonca pri jemnom zváraní a rezbárstve, zvládne všetko. A je neuveriteľne odolný. Na jedno nabitie vydrží mesiac a neprehreje sa ani po 3 hodinách nepretržitého používania. Je tiež prachotesný a vodotesný, spoľahlivý v každom počasí. K dispozícii je obmedzený počet kusov s cieľom sprístupniť tento ochranný nástroj bežnejším domácnostiam. Nečakajte, kým ho budete potrebovať, aby ste to ľutovali. Jeho prinesenie domov poskytuje celej vašej rodine ďalšiu viastvu ochrany.